3. Ahojte moji milí, mnohí ste sa pýtali uzemňujúcu masáž pre autistické deti, ktorá vlastne pomôže vašim detičkám sa upokojiť, hlavne keď sú také, ja tomu hovorím elektrické, hore hlava, dole hlava, keď sú upišťané, keď sa možno že hádžu o zem, jednoducho keď vnímate na svojom dieťati, že je veľmi nervózne. Túto uzemňujúcu masáž som sa naučila na terapii v Avare. Pôjde bicyklovať. Áno, pôjde sa bicyklovať. Toto. V centre Avare, kde sme vlastne s Valentínkou cvičili aj na odstraňovaní morovho reflexu, takisto sme prepájali ľavú a pravú mozgovú hemisféru a práve tam ma naučili túto uzemňujúcu masáž, ktorá celkovo vlastne tým, že sa dieťa upokojí, tak sa dokáže aj lepšie koncentrovať a vy s ním potom viete aj lepšie pracovať. Samozrejme, zlepší sa aj kvalita spánku a celkovo to samozrejme pôsobí aj na rodinný život. A ja vám túto uzemňujúcu masáž ukážem na svojej autistickej dcére, aby to bolo naozaj autentické a aby ste možno, že nestraglovali alebo netrapili sa nad tým, keď to vaše dieťatko nevydrží celú masáž, alebo sa možno na začiatku nebude chcieť dať masírovať. V prvom rade chcem povedať, že nie je potrebné vytvárať nejaký tlak, alebo že musíš. Skúste sa skôr nastaviť na to, že vytvoríte príjemnú atmosféru pre to dieťa. Môžete pokojne niečo nadifúzovať, môžete pri tej masáži použiť olej, kľudne ju môžete robiť na dieťatku, keď je nahé. Čo je dôležité je, aby bolo na tvrdej podložke, to znamená buď na zemi, niekde na koberci, alebo keď máte tvrdší madrac na posteli, tak to môže byť aj tam. Zároveň chcem povedať, že ako náhle začnete s touto masážou, tak s dieťatkom potrebujete mať stále kontakt, čo sa týka dotyku. To znamená, dbajte na to, keď aj budete meniť strany, aby ste sa vždycky aspoň jednou rukou toho dieťaťa dotýkali. No čo, Valentínka, ukážeme masážku? Áno. Tak si ľaškaj, na chrbátik si ľaškaj, tuto. Tak. Áno, dáme si dole ponožky. Tak ako som hovorila, tú masáž môžete robiť, keď bude dieťatko úplne nahé, ale samozrejme nie je to potrebné. Je dôležité, aby boli nahé nôžky a v podstate táto uzemňujúca masáž funguje na tom, že upokojujete celý nervový systém, pretože budete priamo zasahovať hlavný ischiálny nerv, to si ukážeme. A v podstate u dieťatka ako keby zadefinujete celé jeho telo a tým pádom vlastne to spôsobí to, že sa dieťa upokojí. No, takže dáme si ručky vedľa tela, som potichu a začíname od hlavy. Pritlak nesmie byť úplne silný, ale takisto to nemá byť žiadne hladkanie. Takže to si vlastne už odsledujete na sebe. Začíname tuto pri hlave prítlak a ideme cez čelo až ku spánkom. Dať telefón? Áno, cez obočie až ku spánkom. Zatvoríme očka. Cez očka samozrejme jemnejšie až ku spánkom. Po podnožtek. Cez bradu. A teraz prechádzame krk, leškám a ideme takto cez hrudník. Na panve sa zastavíme, pritlačíme k sebe a smerom nahor. A teraz s takýmito pohybmi ideme smerom hore, stále do jednej strany a prechádzame cez rameno. Zoberieme si celú ruku a takisto prechádzame takýmto spôsobom. Teraz 2 prsty sem a ideme články prstov. 1 a úplne okolo prštekov a vlastne tieto pohyby zabezpečujú to, že ako keby to dieťa začne cítiť a vnímať celé svoje telo. Takže prejdeme cez všetky články prstov. Nejdeme kúpať. Nejdeme sa kúpať, Valentínka. Dať telefón. Teraz ukazujeme masážku, aby aj iní rodičia mohli masírovať svoje detičky. Áno. A zase smerom dole cez hrudník, pánové kosti pritlačiť a smerom nahor. A teraz ideme na
vlastne na spodnú časť tela. To znamená, že vyložíte si nožku dieťatka na svoje koleno. Stále som v kontakte s dieťaťom tým, že sa ho vlastne dotýkam. A takýmto kmitavým pohybom vy v podstate zasiahnete celý ischiálny nerv. Ja sama som bola na tejto masáži, takže viem, aké je to upokojujúce, je to veľmi, veľmi príjemné. A teraz vlastne prechádzam cez celú nožičku, prítlak, môžem sa občas zastaviť hlavne na kĺbovej časti a zatlačiť veľmi mierne. Samozrejme, nejdeme tomu dieťaťu spôsobovať bolesť. Tak, prejdeme až smerom dole a teraz sa dostávame ku chodidlu. Je veľmi príjemné, keď poklepkávate vlastne po chodidle dieťaťa takýmto spôsobom a druhou rukou zase ideme zadefinovať články prstov, takže si prechádzam celým až okolo pršteka a zase celým až okolo pršteka. Môžete samozrejme poklepkávať aj po chodidle, ale nemusíte. Stačí, keď tu budete mať priložené prsty, ale je to veľmi, veľmi príjemné. A opäť ľaškam si Valentínka. A opäť prechádzam smerom hore, až ku panvovej časti. Zatlačím smerom nahor a presuniem sa takýmto hladkavým pohybom opäť zase nahor. A teraz je veľmi dôležité vymeniť si strany. Ono to môže byť trošku triky na to, aby ste naozaj proste ostali v kontakte s dieťatkom, takže nebuďte smutní z toho, keď sa vám to na prvýkrát nepodarí, vytvorte si systém. Tichučko Valentínka, ale v podstate jednoduchým spôsobom sa takto presuniem na druhú stranu a idem zase na ruku takýmto spôsobom. Pritlačím si 2 prsty, opäť prechádzam článkami prstov. Veľmi nahneváť. Tyňuška, máš rada masážku? Áno. Pritlačím smerom nahor a opäť ostávam v kontakte s dieťaťom. Prisuniem sa tak, aby som si mohla vlastne vyložiť jej nožku na svoje koleno. A takýmto kmitavým pohybom a zatiaľ si prechádzam až smerom dole. A zase prechádzam po článkoch prstov. A opäť sa vrátim pekne nahor. Môžem pritlačiť. Ku panve, zatlačím pánvové kosti smerom nahor a tým pádom je vlastne predná strana tela dokončená. Ja sa presuniem na druhú stranu. Takýmto istým spôsobom môžeme masírovať, alebo by sme mali masírovať aj zadnú časť tela. To znamená, že teraz by bolo ideálne, aby sa vlastne dieťatko pretočilo na brúško a pôjdete presne takým istým spôsobom vlastne aj zadnú časť tela. Valentínka, som potichu. Môžeš si sadkať. Pôjdeme aj zadnú časť tela. Samozrejme, ak to je na dieťa priveľa, ak nikdy predtým nebolo masírované, ak nevie vydržať vlastne v takejto pokojnej polohe na prvý, druhý, tretí krát, nič si z toho nerobte, pretože tieto detičky, oni naozaj prídu na to, že tá masáž im robí veľmi dobre a oni sa postupne ako keby podvolia v úvodzovkách. To je jedna vec. A hlavne ďalšia vec je, tak ako som povedala, nevytvárať tlak a nejaké stresové prostredie, že je to niečo, čo musí. Ešte by som chcela povedať jednu maličkosť, na ktorú ste sa ma pýtali, čo robiť, napríklad keď sa takéto veci, alebo nejaké teatrálne výstupy, tak toto nazvem, alebo nepokoj dieťaťa. Valentínka, ešte chvíľku môžeš počkať? Ďakujem. Vyskytnú na ihrisku napríklad, hej, alebo že dieťa sa začne hrísť napríklad, alebo je agresívne voči sebe, alebo voči iným. Tak čo vlastne robiť v takomto prípade?
Prvá vec, čo môžete pre dieťa urobiť na to, aby sa upokojilo, je takto ho objať veľmi silno, takýmto spôsobom a ono sa väčšinou podvolí. Ak sa vaše deti nechcú objímať, pretože viem, že to môže byť pre autistov typické, potrebujete im znova ako keby zadefinovať to telo a vyslovene urobiť taký ten squeeze, kde sa oni budú cítiť ako v bezpečí, ako keď boli v maternici. To znamená, že veľmi pomáha na takýto spôsob, keď zatlačíte na ramena, na ruky, opäť klbová časť, pritlačíte to dieťa a takýmto spôsobom budete pokračovať, až kým sa neupokojí. Väčšinou my rodičia máme tendenciu začať hneď na deti rozprávať a vysvetľovať im a tak ďalej, ale u autistov a zvlášť u neverbálnych autistov, ako náhle na nich spustíte spršku slov, oni vypnú zvuk a vôbec to nebude pomáhať. To znamená, že skúsme skôr my predýchať a ísť skôr do takéhoto. Dať telefón. Som potichu. Som potichu je takisto fráza, ktorú môžete naučiť svoje dieťa. A pritom, keď ho naozaj potrebujete upokojiť, potrebujete, aby prestalo kričať, rozprávať, vydávať zvuky, čokoľvek, tí naši autisti sú rôzni, tak môžete začať frázou som potichu. Som potichu. Veľmi dobre to pôsobí na tieto decká, veľmi rýchlo to vedia pochopiť a začať aplikovať do praxe. To, ako ich namotivovať, aby to začali aplikovať do praxe, to vás naučím v ďalšom videu. Ale v podstate to, čo som vám chcela odovzdať dnes, čo sa týka uzemňujúcej masáže alebo naozaj takého rýchleho upokojenia dieťaťa na ihrisku, som myslím, že odovzdala. Ak máte k tomu nejaké otázky, tak mi pokojne dajte vedieť do súkromnej správy. Tak dovidenia. Tak dovidenia. Majte sa pekne. Čaute. Dať telefón.